No, začína veľký zápas 2 lídrov tejto Európy. Áno, jak vidíte, Tomáš Olej v bránke. Krásna nahrávka. Ruka. Vedľa. Smola, nevadí. A dobre, toto bude výkop od bránky. Až na špic bytovky. A unikla lopta, pozor. A dvaja bratia sa nebutujú. Out, to bol out. Toto vyzerá zle. Tak, A veľká šanca. Ronaldinho. Nie. Vyzeralo to nádejne, no. Tak, toto mal byť gól. A ďalšia šanca. Vedľa. No nevadí. Ešte jedna strela. Poďme. Prudká nahrávka. Aby to do nás nenapálil. Nádhera. Toto bol krásny zákrok. Ďalší center. Pozor. Toto vyzerá na gól. Krásny zásah. A Tomášové vystrihané. Ďalšia nahrávka. No, toto bolo tesné. Toto bolo tesné. A toto by mali byť auty, ale pozeráme, toto sú detinské pravidlá. Detinské pravidlá. Nevadí. A šanca! Gól! Strelec číslo nepoznáme, ale vyhral. Dáva gól. Krásny gól. Dobre. A pokračujeme ďalej v našom zápase. V druhom polčase tohto stretnutia. Do útoku sa hrnie Ahlinko ho opäť osral. Superman proti Herkulesovi. Vyzerá to na Supermanové solo. Áno, toto bolo výstražné slovo. Teraz pozor. Herkules pri lopte. Poďme. Jeho To bolo tvrdá strela. A brankár to skoro chytil. Áno. Áno, aj my beháme s kamerou, keď dáme gól. Superman, Herkules, teraz Ronaldinho. Poď. Ronaldinho. Dáš gól. A Tomáš Volkom to chytá. Tak tento tu strelec to opäť nedal, nevadí. 1974. Krásne. Kúsok starší rok, no ale nevadí. A teraz sa nevedia dohodnúť pri rozohrávke Ich supermanovského týmu. Áno. Áno, pri lopte Tomáš Olej už bosovia. 20 sekúnd. Vyzerá to na strelu na bránu. A Superman si nenabehol. Ronaldinho, Herkules. Poď. Herkules. A brankár A Tomáš Volkom dneska aj dominuje. A nič. hlavný futbalista sa pýta, že kto zomrel. Ale my mu neodpovieme. Nevieme, ale to bola nahrávka. Teraz sa tu blíži Herkules. Ahoj, chlapec. Tvoje číslo dresu? Takže Tarzan. 9. Také nosí Vladko Vajs. Sedmičku tu debil. Že vyrobí si zrandu. Okej. Gól! A Herkules skóruje. Áno, toto je strelec gólu. Tvoje číslo dresu. Chceme počuť číslo dresu. Vymyslí si rýchlo. 4! 4 dáva gól. Ovečkin. A už ide ďalší protiútok. Ronaldinho. S 1974. Áno, Herkules. Tak toto tej nič. tvrdej zeminy. Pozor teraz. Chyba Herkulesa. Bere to Hermana. Káne za trenky. To by malo byť 2 minúty. Nevadí. Toto je bratská láska v trenkách. Takže súboj až na druhom konci ihriska. Čau. Práve prechádzali za nami ďalší hráči. A unik. Bayernu, Herkules.
Zase Tomáš Vlkom. Nevadí, Nepustil gól. pekne. Ďalší protiútok sa rozbieha. Superman. Dobre, Solom. zavádzajú nám tam nejaké faninky. A oni pýtajú podpisy. Štepky Nevadí. si chcel povedať. Štepky, tak štepky. Píp! Musíme Teraz to vyplávať. vyzerá na Herkulesa. Ostrý súboj a vyhral ho Končí to bránkár. tvrdým pádom. Tak to rovno na by malo kliešťa. byť 2+10 do konca zápasu. A za tie nadávky aj 15 minút. Dobre, dobre. Opäť faninky. Herkules. Je! Lopta! A komentátor to odkopol. Krása! Vyzerá to nádejne. Herkules. Superman. Superman. Dobre. Superman ide sám. A odbral ho Ronaldinho. Krásne od kľúči. 30,5 Na metra. futbale už hádžu aj kľúčom. Zaujímavé. Gól! A Tomáš Vlkom si bere A opäť číslo 4. Alexander! Ovečky. Krásne, dobre, dobre. Áno, a Tomáš Vlkom je spokojný s jeho supermanovským tímom. A. Ďalší Je! útok, Superman útočí. Superman, A ja. paráda. Herkules furt ide na ňo s vytuningovanými nohami. Superman. Oberá ho Herkules. Superman. Krásna strela až na toho Mimo, brankára. mimo. Tak to bol Alexander Ovečkin, ktorý opäť netrafil. No áno a Tomáš Vlkom má Takže- pred sebou celú kariéru. 6 minút 45 sekúnd ubehlo od začiatku zápasu. A tu je rýchly protiútok. Tak toto bude zaujímavé. Toto bude Je gól! Hráč číslo 1974 dáva gól. Je! Tak toto je neskutočné. Aký je stav? 4-4. 5-5, hovoria mi 4-4. 5-5, áno, nemajú Dobre, svetelnú tabulu. ale tých 6 golov bolo neregulárnych, všetko boli offside. Á, na tie fauly. Faul! Zás ho ťa-